Testovanie 9 z matematiky z roku 2019. Úloha číslo 20. V neprehľadnom vrecúšku sú dve guľôčky biele, dve červené a dve modré. Najmenej koľko guľôčok musíme vyťahnuť z vrecúška, aby sme mali istotu, že medzi vyťahnutými guľôčkami bude aspoň jedna guľôčka biela? No. Nezačni hneď rátať, proste to ani nepotrebuješ rátať v podstate, stačí ti vedieť písať čísla. Čo je podstatné, je si to nakresliť. To, že to je neprehľadné vrecúško, to vôbec nevadí, ty si to môžeš nakresliť tak, že do toho vidíš. A síce takto, máme vrecko, ktoré vidíme a kresli si podľa zadania dve guľôčky biele. Jedna, druhá. Sice majú obrubu čiernu, ale výplň majú bielu. Dve guľôčky budú červené. Ja použijem ružovú, ale v zásade to je reprezentácia červenej. A dve guľôčky modré. Dve guľôčky modré. A teraz otázka znie, že koľko guľôčok treba vyťahnuť z vrecka, aby, takže naraz, povedzme, aby bolo jasné, že tam určite bude aj biela. Hej, lebo môže sa stať, že vyťahnem napríklad jednu guľku a to nemám istotu, že bude biela. Tá jedna guľka, lebo sú tam aj iné farby. Tak koľko guľôčok treba najmenej vybrať, aby sme si boli istí, že tam bude aj biela. No a ak si nevieš, ak nevidíš hneď, že to bude 5 guľôčok, tak nákres pomôže takýmto spôsobom. Na začiatku máme možnosť ťahať dve čierne, dve červené a dve modré. Vybral som trošku tmavšiu ružovú, nechtiac dám naspäť tú, čo som tam mal. No. Takže vybereme ktorú? Vybereme povedzme túto červenú guľôčku. Tým pádom z tej červenej guľôčky, to je prvá guľka, ktorú sme vybrali. Prvá guľka, ktorú sme vybrali. Po nej ostane bez tej guľôčky už iba 5 guľôčok. Čiže 1, 2, 3, 4, 5. Dve biele, tie tam stále ostávajú. Červená ostáva už len jedna. No, nemusel som ukresliť práve vyplnenú, ale nevadí. A dve modré. A teraz vybereme, povedzme, modrú. Druhá guľka, ktorú budeme držať v ruke, že ju nahmatáme v tej urne, bude modrá. Dobre, to je druhá guľka, ktorú sme vybrali. A z tej modrej máme bez nej už len 4 možnosti. Dve biele. Jednu modrú. A jednu červenú. A tá tretia guľka, ktorú nahmatáme, napríklad môže byť zase červená. Môže byť aj biela, ale ja chcem ukázať tú hraničnú možnosť, že stále nie a nie a nie chytíme bielu. Čiže teraz to bude červená, tá tretia guľka. A z nej máme už len 3 možnosti, lebo táto odpadáva, už ju máme v ruke. A tie 3 možnosti sú dve biele a jedna modrá. Ja viem, že na monitore nemáš farebné pera, ale tak
Môžeš si tam písať písmenka alebo nejak inak to rozlíšiť. A zase už máme tri guľky v ruke. A teraz chceme zobrať štvrtú. Hej, hmatáme, hmatáme. Zoberieme štvrtú, ale zase to bude modrá. Zase to bude modrá, to je tá štvrtá gulička. Čiže už máme v ruke 4 guličky a teraz z tej modrej máme už len dve možnosti. Buď bielu, alebo bielu. A chytíme tú piatu. A piata už bude biela. Ostáva tam jedna jediná gulička, ktorá ostane v sáčku alebo v tom vrecúšku osamotená. No. Vrátime sa späť k otázke. Najmenej koľko guľôčok musíme vyťahnuť z vrecúška, aby sme mali istotu, aby sme si boli istí. Aby to nebolo o pravdepodobnosti, ktorá je menšia ako jedna, ale aby to bolo o pravdepodobnosti jedna. Že sme si istí, že medzi tými vyťahnutými guľôčkami bude aspoň jedna guľôčka biela. Čiže jedna alebo dve. A najmenej to je práve tých 5. Lebo ako si si všimol, alebo všimla, tak prvé 4 môžu byť pokojne farebné. Môže tam byť aj jedna biela. Ale to už nemusí. O tom to je, že musíme si byť istí, že bude medzi tou skupinou vyťahnutých určite jedna biela. Takže uvažujeme možnosti všetky farebné na začiatku a vyčerpáme ich na maximum. To znamená, vyťahneme tieto, to sú 4. A potom ešte z tých dvoch bielých, no vyťahneme tú piatu bielu už nakoniec. Hej. Čiže 5 guľôčok. A 5 je možnosť B. A to je možnosť, ktorú zadáš do maturitného, do testu pre deviatakov, v tomto prípade z roku 2019.